Je streda 19. august, vitajte pri najnovších správach v slovenskom jazyku. Dnes o 15. hodine sa obnovili údaje na stránke covid19.rs, podľa ktorých je aktuálny stav v krajine takýto. Za posledných 24 hodín bolo v Srbsku testovaných až 10 571 obyvateľov, no z nich len 158 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je k dnešnému dňu 1456 pacientov, 57 je napojených na umelú pľúcnu ventiláciu a za posledný deň bohužiaľ traja zomreli. Čo sa týka korony a starej Pazovy, obecný krízový štáb vyhlásil, že aj keď sa čísla znižujú z preventívnych dôvodov, naďalej u nás platia vydané nariadenia, to znamená vo verejnom zatvorenom priestore je povinné nosiť ochranné rúška, v exteriéri povinné nie sú, ale odporúčajú sa, treba udržovať vzdialenosť 1,5 metra, nesmú sa konať hromadné podujatia, oslavy a podobne, kde by bolo viac ako 10 ľudí v zatvorenom priestore. Bazény smerom na Novú Pazovu sú otvorené, ale naďalej platia prísnejšie hygienické pravidlá. Všetky prevádzky môžu byť otvorené od 6. do 23. hodiny. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s ministrom zahraničia Ivicom Dačičom a témou rozhovoru boli blížiace sa stretnutia vo Washingtone a Bruseli. Vučić potvrdil účasť Belehradu na rokovaniach v Bielom dome, kde ich na 2. septembra pozval špeciálny vyslanec Donalda Trumpa pre dialog Richard Grenell a pozvaní sú aj predstavitelia Prištiny. O 5 dní neskôr v Bruseli by sa malo pokračovať v dialógu, ktorý sprostredkuje Európska únia. Rokovania o minimálnej mzde na rok 2021 by podľa zákona mali byť ukončené do 15. septembra a začnú tento piatok, vyhlásila Únia zamestnávateľov Srbska. Čestný predseda Únie Nebojša Atanackovič predkladá návrh, aby sa termín posunul na koniec roka s ohľadom na to, že nová vláda ešte nie je formovaná a až na konci roka budú mať jasnejší obraz o raste hospodárstva v tomto krízovom roku. Atanackovič povedal, že v piatok sa stretnú kolégium predstaviteľov Únie zamestnávateľov, Spojené syndikáty Nezávislosť a Ministerstvo práce a každá strana vyniesie svoj návrh o minimálnom plate. Podľa niektorých by sa mali platy zväčšiť o 20%, teda okolo 7000 dinárov. Minimálny plat prijíma okolo 350 000 ľudí v Srbsku a vláda vlani zvýšila minimálny plat z 27 000 na 30 000 dinárov. V kancelárii pre mladých obce Stará Pazova začala v júli realizácia projektu Môžem to aj inak. Ide o socioedukatívnu prácu s adolescentmi s cieľom naučiť sa kontrolovať hnev. Do konca augusta prebiehajú promotérske aktivity, aby sa širšia verejnosť bližšie oboznámila s významom prevencie hnevu u mladých a konkrétne dielne a individuálne práce začnú v septembri. Okrem kancelárie pre mladých sa zapoja aj odborníci z Centra sociálnej práce a Stredná technická škola, ktorá je partnerom projektu. Počet účastníkov nie je ohraničený a záujemcovia sa môžu prihlásiť od 1. septembra u školského sociológa alebo psychológa. Tento projekt podporilo Ministerstvo mládeže a športu. Ide o jedinečný projekt v Srbsku a u nás štvrtý v poradí, ktorý sa zaoberá mentálnym zdravím mladých. V minulých dňoch sme informovali o humanitárnej zbierke určenej na liečbu Stefana Subotiča, ktorý bojuje s leukémiou. Na výzvu zareagovalo aj občianske združenie Tata Mate zo Starej Pazovy, ktoré v nedeľu 23. augusta od 10. do 14. hodiny bude realizovať predajný humanitárny bazár na námestí doktora Zorana Dindiča pred kaviárňou Bumerang. Dnes sa naša RTV stretla s organizátormi, ktorí všetkých občanov srdečne pozývajú na túto humanitárnu akciu. Taj bazar je zamišljen tako da ljudi donesu nešto što smatraju da će ostali građani koji budu došli kupovati, a sav taj prihod, sav taj novac će ići za upravo na račun za lečenje Stefana Subotića. Ljudi koji proizvode, mali proizvođači, rukotvorci, generalno kao na bazarima, kao recimo bazar koji se odvija pred Novu godinu i pred Uskrs u Slovačkom domu, nešto poput toga. Dakle, žene mogu koje prave neke kolačiće, neku hranu, mogu to da donesu. Ljudi, čak i polovne knjige su nam se ljudi javili, doneli bi da prodaju. Mogu deca polovne igračke, to nije problem. Biće, kažem, opet nekih ručnih radova, sitnijih ili krupnijih. Sve zavisi od vas šta vi želite da date i da poklonite, to je da prodate da biste poklonili novac. To je ono što može da se proda.
Doteraz sa prihlásilo vyše 10 predajcov a ďalší, ktorí majú záujem prísť predávať niečo zo svojich vecí, môžu sa prihlásiť cez Facebook Tatamate. Celý výťažok bude hneď v pondelok presmerovaný na účet pre liečbu Stefana. A ešte jedna zaujímavosť, práve dnes si pripomíname Svetový humanitárny deň. Na štvrtok meteorológovia ohlasujú slnečno len s miernou oblačnosťou, no nevylučujú ani krátkotrvajúci slabší dážď. Teplomer bude ukazovať od 17 do 28 stupňov a mierny vietor pocítime zo severozápadu. Na záver zagratulujeme meninovým oslávencom. Dnes je to Vratislava, zajtra Lídia a Anabela. Dámy, všetko najlepšie. To už bola od nás na dnes posledná bodka. Majte sa pekne.